zvyku. Spieva si na šumnom malinovom kríku potešenie moje preč z našej doliny. Ak vietor prechodí ďaleké krajiny, cudziu reč, cudzí zvyk, cudzie stretá všetko. Moje potešenie, moje dobré decko. Keby ja tak mohla, keby ja tak znala, kde býva, tou horou bych sa rozrastala. Keby ja tak mohla, keby ja tak znala, kde býva, vodou bych bystro pretekala. Keby ja vedela, že ide po poli, bárs keď sneh chumelí, bárs dáždik mrholí, von zima, noc temná, nikde ni človečka, stanula bych v poli, jak tá chalupečka. Odkvitli jablone v susedovom sade. Smutne vtáčik spieva na blízkej ohrade. Smutne vtáčik spieva na blízkej skoruši. Pokoj je už matke tej predobrej duši. Celé mesto plače, smúti vidiek celý a syn pri smrteľnej nebol posteli. Po tom celom svete smútok je hrobový, ale ani zmienky nie to o synovi. Už vyschli jablone v susedovom sade. Vietor kláti, hviždí žitom po ohrade. Medzi žitom chodník ku bielému dvoru. Ním, kto si neznámy, od tmavého boru zamyslenie cvála, ani prísť neverí, idúc z cudzích krajov domov. Materi, na čo ideš domov bratom a otcami? Na čo k sestrám svojim? Na čo k priateľovi? Na čo do dediny krídlatý sokole? Tvoja matka ta šla na to šíro pole. Pýtaj sa, koho chceš, veď to vie celý svet, že čo doma nenie, už tomu rokov 5. Spýtaj sa, koho chceš, či na Dolnú Hrádsku už pred 5 roky nešla na prechádzku. Pýtaj sa, koho chceš, či ju včas nedeli už od 5 rokov v kostole videli, len to sa nepýtaj, kde toľký čas dlieva. Či po tebe ešte plače a túžieva.